Ešte stále to je žiaľ na Slovensku nastavené tak, že poistenie, keď si beriem hypotekárny úver, je dobrovoľné. Teraz nerozprávam o poistení nehnuteľnosti, ale rozprávam o poistení úmrtia, invalidita, kritické ochorenie. Za mňa si myslím, že je to veľmi podstatná záležitosť, že ten, ktorý si berie hypotekárny úver na vlastné bývanie a nepoistí si úmrtie, invaliditu, kritiky a pre živnostníkov a tých, čo majú minimálnu mzdu aj PN-ku, že je to veľmi, veľmi nezodpovedné. A žiaľ potom, keď už sa niečo stane, že sa diagnostikuje nejaké ochorenie, ja už tam žiaľ neviem pomôcť. Táto otázka je zverejnená teda so súhlasom konkrétneho pána. Mňa to veľmi mrzí. Ja na takéto otázky vždy odpíšem, že prajem veľmi veľa zdravíčka, ale ako náhle tam už prepukne nejaká diagnóza, už sa nedá vyriešiť poistenie. Poistenie treba vyriešiť skôr pre prípad, keby sa niečo takéto zle stalo. To sa nedá už vyriešiť, keď už je diagnostikovaná nejaká choroba, aby bola PNK vyriešená, aby bola invalidita poistená, aby boli kritické ochorenia poistené. To sa musí riešiť skôr, kým je človek ešte zdravý, trošičku myslieť na ten svoj chrbát, myslieť na svoju rodinu, na svoje deti. Lebo keď sa niečo zle stane, tam už nič. Ja nehovorím, ak má človek hypotéku na investičné nehnuteľnosti, čiže to nie je nehnuteľnosť, v ktorej vyslovene bývam, dobre, mám druhý, tretí, štvrtý byt, áno, aj takí ľudia sú, tam už dobre, nechcete poistenie, netreba, dobre, nehnuteľnosť sa predá, ale ak ja mám hypotéku na nehnuteľnosť, v ktorej bývam, mám rodinu a nemám to poistené, naozaj pokladám to za veľmi nezodpovedné. Žiaľ, keď sa niečo zle stane, tak ja už len odpíšem, že ja neviem pomôcť. Poistenie. Zas není to len tak, že prídem do obchodu, beriem ako 5 rožkov a odchádzam a mám poistku. Nie. Treba to riešiť trošku, aby tam bolo úmrtie aj na chorobu, aj na úraz. Invalidita aj na chorobu, aj na úraz. Od koľko percent. PNK od koľko dní vyplácaná. Kritické ochorenia, počet kritických ochorení. Treba si pozrieť výluky obmedzenia poistného plnenia, rozsah toho poistenia, riadne zdravotný dotazník. Nezaviazujte si poistenie do úverových zmluv, nerobí to dobrotu, môžete sa stať časom rukojemníkom banky. Tam je veľmi veľa takých záležitostí a vstupov, ktoré do toho ako keby vchádzajú, že netreba hneď prvé beriem, OK, mám poistku, treba sa tomu venovať. Ale nerobte to tak, že si kúpite nehnuteľnosť, idem tu bývať s rodinou, zoberiem hypotéku a nepoistím si to. Je to veľmi, veľmi riskantné, veľmi, hovorím z môjho pohľadu, nezodpovedné. Ľudia by to mali mať vykryté a ja potom by som nemusela riešiť takéto odpovede, že mňa to mrzí, ale ja vám žiaľ už pomôcť neviem, keďže diagnoza už prišla. Áno, ľudia mi hovoria, veď ale mne sa nikdy nič nemôže stať, veď skúste sa opýtať do nemocnice, koľko ľudí v tých nemocniciach vedelo, že im sa to práve stane. Veď to je taký nezmysel, mne sa nikdy nič nemôže stať. Či keď ste sa narodili, vám Pán Božko dal podpísať nejakú zmluvu, nejaký záväzok, že kým tu budeš žiť, sa ti nikdy nič nestane? To tak nefunguje, žiaľ, to tak nefunguje. Ale ak to tak niektorí máte, dajte vedieť, ja by som to tak tiež chcela. Krásny deň.